odkedy ľudia začali počúvať hudbu očami, je to obrovský problém. Dneska je hudba niečo, čo človek tak keď chytí servitku, sa upre a vyhodí to. To sa isté deje aj s hudbou. Ráno o 5:00 vstával, cvičil som, išiel som do školy, tam som o prestávke cvičil, prišiel som zo školy, najedol som sa a cvičil som skoro do rána. Mňa uchvátila gitara. Už vôbec to, že tých 6 strún, tie oblé tvary, som neznášal hudobnú výchovu, ale musel som tam spievať. Ahojte, ja som Ondrej a vítam vás pri ďalšom rozhovore pre projekt Hudba spája. Dnes tu so mnou sedí známy slovenský hudobník, producent a gitarista Henry Todt. Dobrý deň. Vítajte u nás. Ďakujem pekne, som rád, že som tu. No my v prvom rade ďakujeme za to, že ste prijali pozvánku na tento rozhovor, a v ktorom sa budem baviť na tému Hudba spája, čo už tak samo o sebe možno naznačuje, že o čo sa jedná. No iná funkcia hudby ani nie je zase. Nemala by byť. Presne tak, pretože žijeme v spoločnosti, v ktorej tak pocitovo za posledné roky sa ľudia stále viac a viac rozdeľujú na základe rôznych, dajme tomu, celospoločenských problémov, ako u nás, tak aj v zahraničí. No a hudba by práve mohla byť ten nástroj, ktorý zase ľudí posunie o kúsok viac k sebe, namiesto toho, aby sa ešte viac rozdeľovali. A vy sa hudbe venujete od svojich 16 rokov. A ako hudba ovplyvnila váš život? Tak, od 16 rokov som začal hrať na gitare. V tom som si našiel normálne takú celoživotnú záľubu, aj hobby, aj zamestnanie. Ale tým, že moji rodičia... Ja som vyrastal v baletnej rodine. Na Gorkého ulici, hneď pri Národnom divadle, o 2 vchody vedľa, kde bol otec šéfom baletu a matka bola solistka baletu. Takže ja som od malička vnímal hudbu, lebo rodičia boli ako veľkí pracanti, jak sa hovorí, alebo profíci, ktorí si tú svoju prácu nosili aj domov s veľkou radosťou a tam sa počúvala hudba z baletov a rozoberala sa nejaká hudobná estetika, všetky také tie etické problémy. A samozrejme, balet mama síce chcela dať na balet v takej nestraženej chvíli, ale pochopila, že to nepôjde. Ale celú mladosť som len počúval hudbu a jazdil som s nimi po zahraničí na zadnom sedadle a oni stále počúvali hudbu, aj v aute. Tak som si to užíval s nimi. Zavral som oči a počúval som samozrejme klasickú hudbu. Ale viem, že vtedy otec už mal aj kazety, aj nejaké Frank Sinatra, Humperdinck a všelijaké aj také tie krásne Motown, tie černošské hudby, tak to som si užíval. No rock and roll moji rodičia moc nepočúvali, ale počúvali takúto naozaj že peknú hudbu. Takže venoval som sa len tak nejak tak duchovne, aby som to nazval, nie aktívne. Skúšali ste nejaké iné nástroje, alebo až potom neskôr ste sa rozhodli pre gitaru, alebo bola tá gitara taká nejaká jasná? Ja som neskúšal nikdy nič. Tým som bol známy. Ja som sa neskúšal ani učiť dokonca, keď som bol na základnej škole. Lebo ja som mal taký osud, že v Bratislave som nastúpil najprv na Karpatskú ulicu, potom na Jeleniu ulicu, čo sú dve školy oproti. Potom som chodil v Spišskej Novej Vsi do školy, lebo rodičia ma museli odložiť, keďže nás nepustili všetkých spolu, bola iná doba, bol takzvané socializmus, alebo jak to oni hovorí už vtedy demokracia, ale po socialisticky. A ja ste si všimli, to má rozličné prívlastky. Keď sú jedni pri moci, je to, ale stále je to demokracia. Teraz máme liberálno, teraz máme všelijako iné. No ale vtedy moji rodičia mohli ísť von. Mňa chceli ísť, lebo bola taká doba. A však to bolo, myslím si, že po 68. alebo jak to bolo. Oni išli do Jugoslávie a som bol v Spišskej Novej Vsi u mojej tety. 3 roky som tam chodil do školy. Zanechalo to hlbokú brázdu na mne. Spišská Nová Ves, lebo Spišská Nová Ves, tam som bol u tety. A cez víkend som bol u detka u babky v Levoči. To je úžasné časy, ja na to spomínam, ako to bolo senzacionálne. No a potom vtedy som sa nevenoval hudbe. Jedine, že viem, že moji bratranci Blahovskí, to boli 3 hokejisti. A ja som bol s nimi. A vtedy som si povedal, že ja chcem mať tiež 3 synov. To len tak pomimo, že tam som videl ten vzor, že 3, že 3, to je veľká vec, tak som
si povedal, že jedného dňa budem aj ja mať 3 synov. A splnilo sa mi to. Naozaj? Ale to až v neskoršom veku. Dovtedy som len trénoval. A teraz ide o to, že keď som skončil v Spišskej Novej Vsi, tak ma rodičia zobrali do bývalej Juhoslávie a tam som tiež chodil do školy. Som sa naučil aj slovinsky, aj chorvátsky, srbochorvátsky. Lebo tam nemali inú školu, tam nebola slovenská škola, jedine vo Vojvodine. No ale to je dobré, lebo som sa naučil byť veľmi prispôsobivý. A musel som byť komunikatívny, lebo vždy som si musel nájsť nových kamarátov. V tej dobe už aj v tej dobe kamarátky. Takže musel som sa naučiť komunikovať v tej reči, aby som mohol byť úspešný. No a 9. triedu nakoniec rodičia zostali vonku a ja som išiel k ďalšej maminej sestre, to som už bol tu v Bratislave. A tam to začalo, som sa zoznámil s mojimi kamošmi. Tiež to bol úplne nový kolektív, čiže vždy som mal nový kolektív. A vtedy sme boli taká trojica, že Vojtek a Synek. A oni vtedy hrávali na gitare. No tak tých zopár akordov som sa ja vo vchode na Ondrejovej ulici naučil. No a keďže so mnou nebola reč, lebo nebol som vzorný žiak na žiadnej škole. Lebo už keď som vystriedal toľko škôl, asi 7, počas 9-ročnej dochádzky, tak tam som sa naučil strašne šáliť. Že som sa musel vyhovárať, že ja tomu nerozumiem, lebo to je v inej reči. A potom som sa u nás v poslednej 9. triede vyhováral na to, že ja som chodil v zahraničí do školy, takže neviem poriadne po slovensky. Že bol nezmysel. Ale človek sa naučí trošičku balamútiť. No, takže s 9 štyrkami ísť na gymnázium sa nedalo, čo moji rodičia chceli. A tak ma otec dal na diaľku, ma dal na učňovku. Učňovka Slovenského národného divadla. To bola 3-ročná bez maturity. Kde som mal zase vedieť malovať, kresliť a robiť grafické, ale nie jak dneska na počítači, ale reálne. Takže tam sme to vtedy mali vesele. Učil som sa pracovať s hlínou, s polystyrénom, s rozličnými materiálmi, ale v zásade, čo si z toho pamätám, že som modeloval z hliny takých ako malých anielikov, takých barokových. Neviem, či to poznáte, že anielik, také kudrnaté vlásky má, nie? Hlavička veľká, telo, také telíčko s takým brúškom veľkým, krátke nožičky a to najmenšie z toho, to som vždycky modeloval najradšej, lebo to bolo v podstate, lebo tie anielici boli holí. Takže som si povedal, že v podstate tam odtedy viem pracovať aj s malými vecami. Ale nie so svojimi. Tam som maximalista. No, takže tam som sa zoznámil, na učňovke som sa naozaj zoznámil s človekom, ktorý sa volá Imrich Bito, ktorý bol úžasný gitarista. A ten ma naučil, ako na tej gitare hrať. Chodil som aj k nemu, ja mám aj dokonca niekde na fotkách taký, že jak som ja na prvom koncerte. Vtedy som bol ešte relatívne pekný chlapec a chudý. Ale dnes hrám lepšie. To je z tým rozdielom, som sa naučil. A bolo to naozaj krásne. Mňa uchvátila gitara. Už vôbec to, že tých 6 strún, tie oblé tvary a sedieť pri tom a vyluzovať zvuk, proste zahrať si niečo a ono to nakoniec nie je, ale je k tomu treba aj prax, aby človek vedel, ako to má rozoznieť. Ja som vlastne nikdy nehral také, že niekde pri taboráku, jak sa hovorí, že kotlík si zoberieme, mäsko, guláš a pri guláši sa hrá maha a nejaké pesničky. Ja som nepoznal ani jednu. Ja dokonca dodnes nepoznám ani jednu pieseň. Ja som hral v neskoršom veku 12 rokov v Eláne, ja neviem zahrať ani jednu pesničku. A to nie, že by som bol nablblý, aj keď by som to vedel pripustiť, ale je to tým, že mne sa to nikdy nechcelo učiť, lebo to bolo tak veľmi jednoduché. Takže ja som potom už neskôr v kapelách hral tak, že som nejak podľa ucha zalovil a hral som a tváril som sa, že som sa doma pripravoval. Ja som sa na tie koncerty pripravoval si tak, jak na základnej škole na písomku. Ja som opísal. Alebo sa kúkam okolo na hráčov, čo tam vlastne hrajú a ja si vtedy vymýšľam. Takže viete perfektne improvizovať. Musím, alebo sa viete prispôsobiť tomu
No, ono to je, bude to neprispôsobivosť, že proste som naozaj taký, že sa mi niečo nechce učiť, čo je pravda. Je to pravda, ale za to vždycky dodržiavam tú profesionalitu, že ja 8 hodín denne hrám, cvičím. Ale ja nikdy necvičím piesne. Ja cvičím rozvoj, proste nie že len prstoklady, ale celkovo tá hudba ma zaujíma o mnoho širšom kontexte, ako že teraz budem hrať pesničky. Ja naučím sa 20, možno 60 pesničiek a tie budem hrať celý život. Nie, ja chcem hrať stále niečo iné. To má pre mňa čaro. No lebo keby som bol trumpetista, tak by som nemohol, tak tam človek musí vedieť nejaké štandardy alebo niečo. Ale ja na tej gitare, ja si zvyknem aj tak rád vymýšľať a hrať si sám pre seba. A tak, jak si hrám sám pre seba a veľmi rád, tak potom, keď to robím pre publikum, tak to ma ešte aj platí. To je výborné. Máte za sebou bohatú kariéru, ako ste už hovorili, dokonca aj v mladosti zahraničie, potom aj ako hudobník zahraničie. Ovplyvnili tieto vaše koncerty a tie skúsenosti zo zahraničia váš hudobný prejav? Čerpali ste tam nejakú inšpiráciu a ovplyvnilo vás to? Tak ja som dlho študoval. Ja som napríklad... Hudbu som začal študovať v 18 rokoch, keď som sa dostal na štátne konzervatórium. Tiež s veľkým šťastím. A mňa najprv pri prvom roku, keďže som došiel z učňovky, roztopašný, mladík relatívne, som bol slušne nabúchaný a som bol taký ako energický, tak ma hneď po prvom roku chceli vyhodiť, lebo tam videli tých jemných ľudí a tých proste umelcov. A ja som prišiel jak taký buran, ale v jednom okamžiku sa to zlomilo, že som začal naozaj makať. A to si pamätám dodnes, že to bola jedna príhoda, bola tam spolužiačka, ona bola možno o rok vyššie, my sme mali také, že prehrávky u profesora Žabku. Po celom svete známy a po celom Slovensku známy pedagóg a gitarista. No a každý mal na konci roka zahrať nejakú pesničku. No, nie pesničku, skladbu. To je jedno. Hociakého štýlu, či Bacha, alebo Taregu, alebo hocičo. No a keďže ja som sa celý prvý ročník len tak oboznamoval s týmito jemnými spolužiakmi a spolužiačkami, takže som nemal čas cvičiť. A my sme sedeli tak v triede, bolo asi 10 jeho žiakov, no a každý mal niečo zahrať. No a keď som zahral ja som si myslel, že som to dal dobre. To som si myslel. A teraz sme to skončili. Profesor Žabka mi povedal, no, dobre, Henry. Tak to bolo všetko akože dobre. Už nevládal mi povedať nič horšie. A potom prišla za mnou, si pamätám, speváčka, ktorá mala minisukňu, nie speváčka, tá gitaristka, bola nádherná dievča to bolo. A ja som bol tak trošku platonicky zamilovaný. A ona mi prišla povedať, a prišla za mnou, ja si hovorím, pochváli ma, že Henry, ty si to dala, a ona mi povedala, že Henry, ty na to naozaj nemáš. Prečo si tu? Tak si predstav, že z tých mojich úžasných pocitov, jak ja som, ja si hovorím, že to je fantázia, táto osoba. No tak tá mi vlastne zničila moju lenivosť. Lebo od toho momentu som si povedal, no ja vám teraz ako naozaj ukážem, že to nemôžem byť za blba furt. A začnem ja teraz naozaj cvičiť. No a cvičil som poctivo. Ešte s mojou vtedajšou frajerkou z Ingrid, tak my sme normálne cvičili aj spolu a už nakoniec som zistil, že ja cvičím sám, že mňa už nikto ani von nedostal. Ja som ráno o 5:00 vstával, cvičil som, išiel som do školy, tam som o prestávke cvičil, prišiel som zo školy, najedol som sa a cvičil som skoro do rána. No a to mi zostalo až dodnes, lebo dodnes mám taký zvyk, že moje veľké vzory, pre mňa boli vzory huslisti slávni. Myslím si, že Jehudi Menuhin to mal tak, ale neviem, či Jašo Heifetz alebo Jehudi Menuhin, že 2 hodiny spal, 2 hodiny cvičil, 2 hodiny spal, 2 hodiny cvičil. A ja to robím dodnes. Čiže keď sa ma niekto spýta, že kedy idem spať, tak mu poviem, že ako myslíš cez deň, alebo v noci, alebo kedy. Lebo ja spím hocikedy a vstávam hocikedy. Čiže ja to mám aj dnes tak rozdelené, že 2 hodiny spím, 2 hodiny cvičím, lebo ja nerad cvičím, alebo sa venujem hudbe, keď som unavený. A nerad prekonávam únavu.
Čiže obdivujem vlastne dodnes tých, ktorí ráno vstanú a 14 hodín denne proste makajú a potom si idú láhnuť. A ráno sa zobudia a zase... Čiže ja tomu rozumiem, ale ja som si to proste zariadil tak, aby som dokázal byť niekoľkokrát denne vo forme. To je zaujímavé, ešte som nepočul takýto režim od nikoho. No nie som celkom v poriadku, ja viem. Akože vážne, že 2 hodiny. Čo podľa vás má hudba prinášať ľuďom do života, respektíve ako vie hudba ovplyvniť kvalitu života ľudského? No, tak hudba je pre mňa najviac a myslím si, že hudba je najkomunikatívnejšia s hudbou sa človek dohodne hocikde. Či to bude v Indii, či to bude v Afrike alebo na Marse. Vždy je niečo hudba. Že tá hudba naozaj tie tóny, ten súzvuk tónov, tie vlny, ale zase nechcem byť veľmi kvetnatý, aby som teraz nezačal rozprávať o úžasných poslaniach hudby, lebo nie som filozof. Ja obdivujem niekedy, že mi povie nejaký známy alebo známa, vieš, no tak bolo mi smutno, tak nebolo smutno a som si pustila takú krásnu clivú pesničku. To ťa ako napadne? Že keď mi je clivo, alebo sa necítim dobre, si musím pustiť niečo veselé. Nemôžem ešte upadnúť do ďaleko väčšej depky, než som. A každý z nás má nejaký splín, alebo depresiu, alebo niečo. A ja keď mám nejakú neutrálnu náladu, alebo že som otrávený, či sám zo seba, alebo z hocikoho iného, ja si vtedy pustím niečo veselé, niečo, čo som zažil v minulosti, že na to som či tancoval, alebo som zažíval tie úžasné stavy, lebo tie naozaj dokážem zažiť len pri hudbe. Že mám zimomriavky, alebo že mi to pozdvihne celkovú náladu, okrem iných vecí. To je perfektné, akože s týmto úplne súhlasím, tiež som nikdy nechápal toto, keď mi niekto povedal, že ja neviem, rozišiel som sa s frajerkou a teraz smutný a púšťa si melancholickú hudbu. Tiež som to nikdy nechápal. No tak a vtedy, že si predstav, že človek sa rozíde s frajerkou a začne si púšťať death metal, tak to už je veľké, nie? Ale za to som nikdy nemal rád romantické piesne. A dokonca ani romantické filmy. Na to ma nikto nedonútil ísť. A keď aj v televízii, že náhodou pozerám televíziu a teraz tam idú dávať romantický film, ja to programovo prepínam. To ja radšej pozerám reklamy. No vážne, lebo tá romantika je tak, ja nemám rád takú štilizovanú romantiku, to je to všetko strašne smutné. Posledný film romantický, neviem, či to bol v 70. rokoch, keď som na tom bol, že Pepper Moon, americký film, alebo Love Story. To boli posledné dva, ale to je dosť veľa rokov dozadu. To som videl pred vyše 50 rokmi. Odtedy nechcem vidieť nič. Nechcem. Rozčulej ma to. Ja radšej pozerám niečo mimoriadne dramatické a až hrôzostrašné a zrazu tá hudba dokáže do toho vniesť nejakú takú až komičnosť alebo satiričnosť, čo mňa fascinuje. A na to už musia byť, to už sú také tie kunststücky, také tie umelecké diela, kde tá hudba zaberie presne tak, ako potrebuje ten režisér a ten divák okamžite naletí na tú vlnu. Uh-huh. No hudba je úžasná vec, ktorá povznáša. Tak už aj ja si viem predstaviť, jak spievali v stredoveku sa všetky tie gregoriánske chorály alebo podobne, čo musel mať obrovskú silu. Človek dojde na omšu a tam zrazu tí mníši to dávajú jednohlasne. Uh-huh. Dobre, kvintu tam dajú na spodok a možno kvartu alebo akokoľvek, ale že to je úžasné. A to bolo to mrazivé, to bolo niečo, ale aj tak to bolo nadpozemské. Hudba je nadpozemský výmysel. To nie je z tohto bláznica, v ktorom žijeme. To nemôže. V tomto bláznici keby sa mala vyvinúť hudba, nejak prirodzene to by asi nešlo. Zaujímavý pohľad. A keď hovoríme o hudbe a zlepšení kvality života, o kvalite života ako také, tak tomu určite patrí aj dobrá dávka humoru. Ako vidím, tak vy máte tiež rád humor. A podelíte sa s nami s nejakou humornou príhodou z vašej kariéry, alebo čo vás napadne? Nie, celý môj život je jedna humorná príhoda.
Naozaj, lebo ja to nemôžem brať celé vážne. Ja som mal kedysi pocit, že nevedel som sa vtesnať do nejakých či konvencií, alebo že niečo, že musím. Mne netreba len povedať nikdy, že musím. To vtedy a priori odmietam všetko. Ale ja som sa naučil žiť s mojím častokrát sarkazmom, alebo s tým, že sa normálne sám so sebou vediem dialog. Nie je monolog, to je normálne dialog. Ktorý, ja sa pýtam a ja sa aj odpovedám. Alebo niečo mi odpovedá a tam ja som normálne zistujem, že som to dotiahol do tej formy, že to je fakt, že zábavné. Že tie odpovede sú tak, ktoré ja nemôžem mať pripravené odpovede. A tam mi zrazu niečo mi odpovedá, ale takým tým rovnako sarkasticky, ako som ja sám. A to ma neuveriteľne baví, že humorné príhody ani vlastne neexistujú vypukle. Ja sa snažím, aby celý môj život som sa mohol baviť. A keď sa chcem baviť, tak ja si už pamätám len niektoré, že také tie smutnejšie veci, ale veselé, vlastne všetko okolo je veselé. A niekto mi príde s vážnou tvárou porozprávať nejaké jeho halucinácie, alebo zvestovať nejaké neuveriteľné veci. A ja sa na tom strašne bavím. Že ja už to tak si hovorím, že dobre, že si tak hovorím v duchu, veď jasné, že nie je v poriadku, ale jak mu to naznačiť slušne, aby sa neurazil? A vtedy mu poviem, mám takú alibistickú výhovorku, akože to je jednotka alibizmu, poviem, veď ty sám najlepšie vieš. A to mňa neuveriteľne baví, že jeho to poteší, že on to vie, a mňa to poteší, že v podstate aj tak je to v podstate blb. A mňa to baví, že ešte existujú ľudia, ktorí sú menej chápaví, jak som ja. Ja to ponímam takto, je to pre mňa celé, to musí byť zábava, ináč by sa to nedalo vydržať. Ináč by sa ten tlak všetkých okolností nedal zniesť. Nemôže človek nič brať tak vážne, ako to je. Všetko treba zľahčiť. To je pravda. 100% súhlasím. Ako vnímate vývoj hudby? Ako sa na to chcete pozrieť, vývoj hudby možno v posledných rokoch, 10 ročiach? Kto na ňu vplýva? Čo na ňu vplýva na ten vývoj? Odkedy ľudia začali počúvať hudbu očami, je to obrovský problém. Ja som vyrastal v dobe, kedy sme chodili na koncerty, či to bola klasická hudba, či to boli skupiny, či to boli hociaké žánre, ale ja patrím do generácie, ktorá počúvala. No a potom zrazu v jednom okamžiku prišiel taký ten, aby to bolo ako na oko, a už pomocou všetkých tých televíznych súťaží, čo bolo, sa to už úplne devalvovalo. Ja mám rád úprimnosť, tak jak je to či vo vetách, alebo v nejakých myšlienkach, tak takisto mám rád, keď niekto tú hudbu myslí vážne. No a my sme sa dostali od počúvania hudby až po ten moment, kedy pred mesiacom, alebo možno, že pred 2 týždňami pozrel Eurovíziu. Tá bola ešte aj za mojich čias mladých. No a tomu sa hovorilo, že to je song contest. To je spevácka súťaž. Uh-huh. A teraz som o tom presvedčený, že už to nie je spevácka súťaž, že je to súťaž kostýmérov, vlásenkárov, dizajnérov, všetkého možného a súťaž exhibicionizmu, len nie je spevácka súťaž. Ale ľudia sa na to radi pozerajú, lebo to je niečo okázalé, to je šokujúce, je to bizardné. No ale šokujúca hudba, bizardná hudba nie je, to môže byť len tento vnem. Že proste šokovať za každú cenu. A ja si chcem hudbu užívať a nie sa nechať vyšokovať. Keďže už mám napočúvané hudby, sa ma pýtajú, že a jak doma počúvaš, na akých reproduktoroch? Ja už nepočúvam. No a tak dobre, ale nejakú väžu. Nie, nemám. A v aute vypnuté rádio. Ja už si nechcem nechať kaziť moje vnútro
tým, že budem počúvať proste či z rádia, alebo akokoľvek nejaké veci, ktoré mi nesedia. Lebo je to plitké. Ja nehovorím, že hudba musí byť za každého, umenie musí byť natoľko seriózne, aby dokážalo povznášať a prenášať, hory prenášať a podobne, ale to je emotívna záležitosť, ktorú už zdevalvovali. A ja si už nechcem nechať ďalej. To nech si užívajú tí, ktorí sa v hudbe či nevyznajú, alebo nie sú v tom zorientovaní. A to už, či to je vina školstva, alebo vôbec televízie, alebo vôbec celého systému, ktorý nás obklopuje, je to už len vyslovene na to. To sú skladby na niekoľko použití. Na mesiac, na 2, potom ide ďalšie. Ďalší Beatles, alebo Abu, alebo ja neviem, Led Zeppelin, to už asi by sme márne hľadali. Dá sa podľa vás pomocou hudby vniesť do spoločnosti ako určitá harmónia? Pomocou estetiky, pomocou etiky, pomocou určitých princípov. Tak, jak hudba dokáže byť vulgárna, dokonca až satanistická, čo počúvam posledné, to už je naozaj, to už je len počítačové. To už aj nevytvárajú ľudia ako keby. To už je len niečo na ohrozenie nervového systému. Pokiaľ sa spoločnosť začne zaoberať a kultúra vôbec tým, aby dokázala, školstvo, aby dokázala už ľuďom od mladého veku pretlmočiť niečo, porozprávať o hudbe. Ja si pamätám, keď profesor Turza, keď som sa chystal na konzervatórium, tak my sme mali s ním prednášky, si nás posadil do takéto miestnosti a začal púšťať platne. Ale najprv mal prednášku, polhodinovú o tom, že o čom sa pojednáva to dielo, akým spôsobom kompozičné metódy skladateľa a vôbec, aké to bolo programové dielo, aj o deji. To isté, čo bolo kedysi pred nejakým filmom, ktorý šiel večer do roku 89, alebo ešte v 80. rokoch, ešte v 70. aj v 60. Vždycky pred nejakým dôležitým filmom sa tam a na 5 minút niekto povedal o tom niečo. To bolo v podstate, jak v divadle, keď sa dávajú bilteny, že človek si prečíta, že dojde od niekaďaľ a si prečíta, o čom to vlastne je, lebo nemusí byť každý znalý. A ten, čo je znalý, tak aspoň si prečíta obsadenie. No ale toto, pokiaľ toto nebude znovu, že sa toto nezavede, tak tí ľudia nebudú vôbec nič tušiť. Lebo všetko je, česť je devalvovala, pravdovravnosť neexistuje, čiže to nemôžeme počítať, že hudba zostala niekde na nejakých tých úžasných princípoch, čo bolo obohacujúce. Dneska je hudba niečo, čo človek, keď chytí servitku, sa upre a vyhodí to. To sa isté deje aj s hudbou. A my tu máme predsa vzory, my tu máme stáročia naozaj hudby. A kde to si to ľudia vypočujú? To už musia byť naozaj veľmi zanietení, aby teraz hľadali. A v nejakých... Na školách treba začať. Ja som neznášal hudobnú výchovu, ale musel som tam spievať. A ja. No a musel som naozaj spievať piesne a sa nejak trošku učiť noty, ale bolo to vidno, že hudba nie je len také niečo, také halabala. Ja som vedel, že to je nejaký systém, už vtedy som si to uvedomoval, že to je niečo, čo treba vedieť. No ale dneska hudobná výchova, neviem, ako je vôbec na tom na školách. To je to isté, jak so športom, že radšej tá hodina odpadne, alebo choďte sa vonku hrať. A ja som kedysi musel naozaj makať. My sme normálne na tých telesných sme robili, však hudba, aj šport a proste to. A to nie je nejaká zbytočnosť, to nie je niečo také, že na čím by sme museli rozmýšľať. To je malo byť prirodzenou súčasťou každého. Takisto ako slušnosť by mala byť. No a kde sa to naučia ľudia? No môžu aj doma, ale hlavne v škole by sa mohli. Vedieť, čo to je hierarchia nejaká, či spoločenská, alebo hierarchia hodnôt. To dneska nikomu nič nehovorí. Niečo musí vedieť. Ako môže ohodnotiť, že či je niečo pekné, keď nevidí to škaredé. Teraz už vidí len to vlastne škaredé, ktoré sa vydáva za pekné. Ale
Potom sa tam myhne niečo krásne, ale to ani nepostrehne, lebo nevie, čo to je. A vždycky to je krásne, menej krásne, škaredé. To musia ľudia vedieť už cítiť. Veď to je naša prírodzenosť. Čo podľa vás okrem hudby dokáže ľudí motivovať k ľudskosti, k takej, jednoducho tak podporiť tú ľudskosť v ľuďoch? Ľudia, my sme trošku všetci také nejaké zvieratka. Na inom vývojovom stupni. Keď tá spoločnosť začne byť zvlčila, tak ako je teraz, a tam všetko padá. Lebo tie normy a to správanie a počúvanie, vzdelanie a obohacovanie seba samého, to už išlo tak niekam preč, že teraz už sme len vlastne ako keby sa vraciame, že sme nejaká svorka vlkov alebo nejakých zvierat, čo sa trhajú navzájom. No teraz taká filozofickejšia otázka, že v akom svete by ste chceli žiť? Vo svete, kde je len... No, tak vo svete musia tam byť pekné ženy. To ma neprestalo baviť. A kde bude dobré jedlo, kde budú dobrí kamaráti, kde si budem môcť robiť, čo chcem, bez toho, aby ma niekto sekiroval, a kde budú sami usmiatí ľudia. Takom by som chcel žiť. Taký idealista, nie? Tak otázka je tak postavená, takže myslím si, že to je na mieste. Aká pieseň podľa vás nesie taký najkrajší odkaz ľudskosti? To sú nekonečné množstvo piesní. To spomeniem jednu a všetky tie, o ktorých vieme, ktoré preveril čas. To sa nedá. Nie. Hoci ktorá, ktorá je napísaná úprimne, ktorá má krásnu melódiu, ktorá má krásnu harmóniu, ktorá vyvolá pocit. Uh-huh. A či je to nejaká ľudová pieseň, alebo je to niečo skomponované. Ne, na toto neviem odpovedať, ako konkrétne. No dobre, takže v podstate blížime sa ku koncu, ešte na záver. Máte priestor, ak chcete povedať niečo ľuďom, nejaký odkaz, ktorý je pre vás osobne dôležitý. Tak ja by som nerad vystupoval ako mentor alebo človek, ktorý by mal niečo ľuďom odkazovať, lebo to je veľmi komplikované. Každý si potom vymyslí, ale ten robil to a ten robil hento a čo mi má ten čo rozprávať a toto akože. A ja som počula, že čo tam vyviedol a podobne. No vyviedol som všetko. Všetko som skúsil na tomto svete, čo existuje. Kompletne. A viem, čo mi robí dobre a čo mi nerobí dobre. Ja som si to všetko vyskúšal. A čiže som si mohol už od určitého veku robiť to. Ja im odporúčam, aby žili jak ja. Nebyť konfliktný, ale za to si stáť za svojím. A keď mi niekto prekročí tú záhradku, ktorú mám pekne okopanú, popolievanú, a to nešlapne, tak zažije preňho krušnejšie časy. Ale primárne som ja ako mediátor, ja nemám rád, keď sa ľudia hádajú, ja vždycky do toho vstúpim a snažím sa ako mediátor to nejak zahľadiť, robím to celý život. A nie preto, že by som to nejak študoval, ale tak mi to dáva zmysel. Nemám rád, keď sú ľudia pohádaní, keď si idú po krku. Lebo potom sa dá vždy ísť. Vždycky je čas, kedy sa dá niekomu skočiť na krk, ale treba sa tomu vyhýbať hlavne. A v dnešnej dobe neargumentov, lebo dnes žijeme dobu, kedy neplatia argumenty poťažmo, alebo je to tak, že každý má nejaké svoje neochvejné argumenty. A tak sa žije veľmi problematicky. Uh-huh. Ja už to teraz riešim tak, že pokiaľ mi niekto ide hovoriť jeho argumenty, o ktorých viem, že pre mňa sú nepriateľné, alebo že nesedia absolútne, ja s ním nediskutujem. Ja sa pekne pozdravím, ja sa usmejem, podám mu ruku,
výborne, dobre na to ide. A nechám to tak. Ja nerad ľudí presviečam. Lebo niektorými vetami, ktoré poviem, alebo niektorými činmi, je jasné, že to, čo robím a tak, jak hovorím, že to myslím vážne. A pokiaľ to nenájde odozvu, pokiaľ ten druhý človek je až tak má takú hrádzu pred sebou postavenú, že to do neho neprenikne, ja s tým neviem nič urobiť, je to jeho problém. A aj keď ho stretnem na ďalších 15 krát, bude sa správať rovnako. Tak jedného dňa to možno pochopí a možno, že nikdy. Čiže snažiť sa byť nekonfliktný, byť v podstate dobrák, ale ozbrojený. Nie, no, treba byť dobrák a treba byť človek, ktorý, aby sa na neho mohli ľudia obrátiť, keď potrebujú pomoc. A byť vždy nápomocný. Ja to zbožňujem. Keď mňa niekto ide zahltiť svojimi problémami, poviem, hej, stop. Mňa nezaujímajú tvoje problémy. Ja nebudem nasávať tvoje problémy, ale povedz mi, ako ti môžem pomôcť. No a po pol hodine, 3/4 hodine tohto vysvetľovania, dobre, už si sa ukludnil, povedz mi, ako ti môžem pomôcť. Ja ti rád pomôžem, pokiaľ viem, ale nehovor mi o tom, že to je problém. Lebo to je tvoj problém, nie môj. A ty to vidíš úplne z iného uhla. A snažiť sa vtedy niekomu pomôcť a veľakrát sa to dá vyriešiť. Lebo môj pohľad na jeho problém je úplne iný ako jeho pohľad na jeho problém. Toto nebesia mu padajú na hlavu, všetko zlé, démoni. Nie, a tam mu treba tomu človeku pomôcť. Ja rád pomáham. Ja som taký, že prečo nie? Keď hrám a keď vyľudzujem tóny a som v nejakom dobrom prostredí, kde to vnímajú tí ľudia, tak je to dobré, že to vnikne do tých ľudí. Ja im urobím dobre v zásade. Ale aj sebe. A nie, to nie je exhibicionizmus, že teraz ale že aj keď ja sa dobre cítim pri tom a ja si to užívam, tak aj oni si to užívajú. Čiže aj partner, ktorý príde a teraz sa sťažujúci, ja sa mu to snažím nejakým spôsobom uľahčiť. Veľmi jednoduché a nič výnimočné, žiadne novum, ale takto ja chcem žiť. A žijem. Výborný odkaz na záver. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. A pre divákov, ak chcete podporiť, ak sa tento rozhovor páčil, ak chcete podporiť projekt Hudba spája, môžete na sociálnych sieťach dať like, napísať nejaké komentáre, prezdieľať tieto rozhovory. Takže ja sa na dnes lúčim. Ešte raz ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Prajem pekný zvyšok dňa.